poslali. Idem to skúsiť. V pláne je 15-minútový warm-up s rozcvičkou 4x4 minúty v tempe 4:20–4:30 na kilometr, 5x30 sekúnd tempo 3:50 na kilometr a na záver 15-minútový cooldown. Minútový warm-up za mnou, 5-minútová rozcvička, dynamický stretching, ešte ostávajú 4 minúty a rozbeh, takže mám 10 rýchlené rovinky, ideme na to. Takže interval nejradšej behám na ovale, na najobľúbenejšom ovale v Bratislave, na Fatovrške. Prvá 4 minútovka za mnou, teraz 3-minútová pauza. Mám strašný problém na začiatku trafiť tempo, vždy to prepálim, teraz som začínal na 4 minútach, na kilometr ešte niečo pod tým. Ak máte nejaké rady, ako hneď od začiatku ísť tempo, ktoré chcete, tak mi dajte do komentára. Neviem prečo. Ja som taký sprostý, že vždy to odpalím, potom musím spomalovať a aj to trafím tempo až po nejakej minúte väčšinou. Posledná 4 minútovka za mnou, zvládol som to docela dobre. Vzdialenosti 940, 910, 910 a 910 metrov. Dosť dobre, mám to tempo na sebe. Ja už to máme za sebou, je 3:45, najlepší čas, ísť domov, dať sprchu, naobedovať sa a oddychnúť si, čo tak s chlapcami. Predtým sa ešte ľahkú posilku vrch tela, večer po tréningu s chlapcami. Večera a oddychám spánok. Na také už začínalo byť teplo, sa behalo celkom dobre. Myslel som, že to bude horšie s teplom, čo nebolo. Takže bola pohoda, ale keby mám začať behať až niekedy teraz, to bude horšie. Určite odporúčam ísť skôr ráno, aby ste to mali odbehané ešte počas tých miernejších teplôt. Fuj. Čiatka spotená jak po nebohom. Takže ako som hovoril, určite odporúčam ísť behať skôr ráno alebo potom neskoro večer. Za mňa momentálne lepšie ísť ráno si odbehať, no potom celý deň pokoj, ako dúfať, že večer bude v pohode teplota a bude sa dať behať. Čo sa týka toho, že mi bolo úplne zle ráno, že sa mi nechcelo, niekedy sa treba premôcť a je to všetko len v hlave. Ako vravím, všetko je to v hlave. Ako to chceš robiť a ideš si za tým, alebo to máš na haku a je ti to jedno. Takže neprestávaj a makaj ďalej, kým sa môžeš hýbať, hýb sa. Čaute.